Príjemnú nedeľu, začína sa Na telo. Opozícia prorokuje, že Robert Fico opäť hľadá únikovú cestu na ústavný súd. On by získal samozrejme potom aj tú sudcovskú imunitu. Lucia Žitňanská skončila v Moste. Prechod k opozícii ale doteraz odmietala. Nechcem sa presúvať do žiadnej strany. Na prezidentský palác si trúfa čoraz viac kandidátov. Aj tí, ktorí tam kedysi nechceli. Takéto ambície nemám. Aj na to, čo sa za v tomto prípade 15 rokov zmenilo, sa opýtame dnešných hostí. No a našimi dnešnými hostiami sú predsednička poslaneckého klubu OĽaNO Veronika Remišová. Dobrý deň. Dobrý deň. A predseda Mostu HIT Bela Bugár. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No a kto z vás presvedčil viac, môžete rozhodnúť práve vy na našej facebookovej stránke. Anketa už beží, takže hlasujte, kto vás argumentami presvedčil viac. Pán Bugár, ešte než sa dostaneme teda k tomu, čo ste mimochodom nás aj presvedčali pred 15 rokmi, že Slováci nemôžu zvoliť Maďara napríklad za prezidenta. Tomu sa dostaneme o chvíľu. Poďme na dianie aktuálne vo vašej strane. Lucia Žitňanská, bývalá ministerka, odišla z Mostu. Mrzí vás to? Tak samozrejme, že neteší ma to, ale dalo sa to predpokladať. Tak jednak Lucia Žitňanská prišla 2014 do strany. My sme stranu Mosty začali budovať od roku 2009. Bola pri každom rokovaní ohľadne vzniku tejto vlády, programové vyhlásenia vlády a povedala, keď aj teda odstúpila ako ministerka, že čo je v programovom vyhlásení vlády, za to bude hlasovať. No tak minimálne tento a minulý týždeň už sa stalo, že za niektoré veci nehlasovala, napríklad pri cestovnom ruchu. To znamená, že dalo sa očakávať, že otázka času, kedy odíde. Musím povedať, že my sme sa nezmenili, však ja som s ňou mal teda dosť dlhý rozhovor. Aj ona bola v rôznych koalíciách. Vždy sme komentovali len to, čo sme museli na základe faktov. To znamená, že sme zodpovední za našich ministrov, za našich členov vlády. Takto to bolo napríklad aj v Radičovej vláde, keď sme žiadali, aby veci, ktoré sa stali napríklad ohľadne budovy pre, myslím, že finančnú správu, aby riešilo SDK, a sme to neriešili. Nechoďme tak ďaleko, bolo postupne sa dostaneme k tým veciam, ktoré práve ste načali, o tom, že či niekto hlasoval za to, za čo mal, a či je to tak aj na vašej strane v prípade Mostu HIT. A chcem sa opýtať ale vás, pani Remišová. Pani Žitňanská teda odišla z Mostu. Vy máte o ňu záujem? To bude samozrejme aj rozhodnutie pani Žitňanskej. Pani Žitňanská sa vyjadrila jasne, že ona chce pomaly vycúvať z politického života, ale myslím, že jej krok je taký veľmi symbolický. Bola jednou z tých rešpektovanejších členov tejto vládnej koalície. Teraz hovorí, že vidí, že vládna koalícia nepovažuje právny štát za svoju prioritu. A to aj svedčí o stave tejto vládnej koalície. Ja viem, že pán Bugár sa cíti veľmi dobre v tejto vládnej koalícii, ale myslím si, že ľudia pochopili, že táto vládna koalícia na čele s Petrom Pellegrinim nič dobre Slovensku neprinesie. Vy ste vyčítali Mostu vstup do tej vlády, teraz pomerne zmierlivo hovoríte o pani Žitňanskej, čiže je možné, zašpekulujme si, v roku 2020 možno budete zostavovať nejakú vládu. Vy si viete predstaviť, že Lucia Žitňanská by tam napríklad sedela? Pokiaľ viem, tak pani Žitňanská nechce už byť v politike, preto je zbytočné o tom vôbec špekulovať. Pani Žitňanská bola v SDKU, odišla z Mostu, tie vyhlásenia sa za rok a štvrť môžu zmeniť. Takže viete si niečo také predstaviť? Či ju považujete za dostatočne legitimnú na to, aby niečo také mohlo byť? Keď sa zmenia, tak si s ňou sadneme a môžeme sa o tom rozprávať. Čiže ale nie je to nepredstaviteľné? Zatiaľ to povedala jasne. Nechce ďalej pôsobiť v politike. Je to pre vás predstaviteľné? To, čo som hovoril? Za pani Žitňanskej vyčítam, že v podstate 2 roky podporovala túto vládnu koalíciu, vtedy, keď už bolo jasné, že táto vládna koalícia prináša len negatívne riešenia pre Slovensko. Takže takisto nie je to predstaviteľné? Pri programovom vyhlásení hlasovala za programové vyhlásenie, pritom vidíme, ako to nakoniec dopadlo, samé kauzy, samé škandály. Ja teraz by som skôr povedala, že nie, hoci pani Žitňanskú za niektoré jej zákony a kroky si vážim. Pán Bugár chce reagovať. Predtým ale ešte otázku. Pani Remišová to už načala, citát pani Žitňanskej o tom, že koalícia sa nesnaží dostatočne teda bojovať za právny štát.
Napríklad spomínala konkrétne akési vajatavé vyjadrenia, dokonca zavádzajúce vyjadrenia ministerstva vnútra o únose vietnamského občana. S tým máte problém aj vy. Dokonca ste hovorili, že by ste kvôli tomu mohli odísť z koalície. Pred NEPSAVA ste hovorili o tom, že do 6 mesiacov musíme mať odpoveď, lebo potom to inak nemá zmysel. Pán Bugár, 6 mesiacov budeme čakať. Predčasné voľby sa už aj tak nestíhajú. Nemá zmysel... Dobre, odložiť takéto výroky. Vidím, že táto odpoveď na túto otázku bude dlhšia, takže zbytočne sa pýtate pani Remišovú, že či chcú pani Žitňanskú, či v budúcej vláde alebo v klube, lebo ona nie je ani členom Olano. Viete, o tom rozhoduje Matovič a ja, pokiaľ dobre viem, zatiaľ ju ani neprijali do strany, takže nerozhoduje ona. OK. Čo som chcel povedať k Lucie Žitňanskej, to som povedal. A viac asi nie je potrebné, zároveň ale tej vietnamskej veci. Prepáčte, ale ja vždy rozhodujem na základe faktov. A nie na základe mediálnych indícií. Nie na základe toho, keď opozícia alebo hocikto niečo tvrdí. Povedali sme si, ak sa dokáže, že niekto zo štátnych inštitúcií aktívne sa zúčastní únosu, v tom momente neostaneme v tejto vláde. Ale musí sa to dokázať. Áno, to ste povedali. Dávate tam 6 mesiacov. Ja sa pýtam na to, že budeme 6 mesiacov čakať. Tých 6 mesiacov, ešte raz. Tých 6 mesiacov je o niečom inom. Ja tvrdím, že do 6 mesiacov sa to musí vyriešiť. Čiže do 6 mesiacov musí. Čiže ja keď sa to vyrieši po 6 mesiacoch, to znamená, že nám ostávajú už len mesiace do predčasných volieb. Tak na čo takéto tvrdé vyhlásenie? Preto, lebo... Keď sa nestihnú voľby. Preto, lebo ani vy, ale ani ďalšie médiá napríklad nehovoria o tom, že keď boli naši, či teda generálny prokurátor alebo šéf polície v Hágu, tak tam nemecké orgány jednoznačne povedali, že naďalej pracujú len jednou verziou, že slovenské orgány na tom sa nezúčastnili, neparticipovali. Pán predseda, tento výrok pre NEPSAVA je zo septembra. To je aktuálny výrok. Ano. Vy ste povedali... že tam vidíte tých 6 mesiacov. Ano. Ja sa len pýtam, že tie predčasné voľby sa aj tak nestíhajú. Prečo takéto tvrdé výroky? Lebo kľudne by sa mohlo stať, že povedzme o 3 mesiace niečo sa dokáže a potom ešte stále môžete napríklad predčasné voľby mať. Napríklad 21. mája. 21. mája sú, pokiaľ dobre si pamätám... A to by malo ešte zmysel? No a skoro rok, teda 10 mesiacov, ale ešte raz... Tam nie sme ja, rozhodujem na základe faktov, nie na základe novinárskych otázok. Dobre, hneď vás nechám reagovať. Len jedna čiastková otázka, ktorú spomínala Lucia Žitňanská, je aktuálna. Je to zákon, ktorý, alebo novela zákona, ktorá umožňuje zhabávať napríklad aj mafiánsky majetok. Bolo to v januári dohodnuté, na vláde to prešlo, pán Gál to musel stiahnuť. Pani Žitňanská týmto podporuje svoj výrok, že nedbá koalícia na právny štát. Pán Bugár, to je zákon, ktorý nám umožní lepšie nakladanie napríklad s mafiánskymi Mercedesmi. Prečo toto neprejde? Lebo stále to zjednodušujete. To sa netýka len mafii. To sa týka samozrejme každého. Každého občana Slovenskej aj republiky. Áno aj, ale nie len. Koľko mafii je na Slovensku? 10%, ani toľko nie. To znamená, týka sa to každého občana. A my sme išli, podľa informácií koaličných partnerov, nad rámec európskej legislatívy. To bol najväčší problém. V januári to prešlo cez vládu. Bohužiaľ, nedávali si pani na to pozor. Pani Remišová, prečo to neprešlo pánovi Gálovi? Z jednoduchého dôvodu, pretože právny štát nie je prioritou tejto vládnej koalície. Nezavádzajte. Tento zákon by veľmi pomohol pri praní špinavých peňazí, pomohol by pri boji proti mafii, pri konfiškácii majetku. Ale však to zrejme nie je priorita vládnej koalície. Však tí, čo si nakradli tieto peniaze, nech si ich pekne nechajú. To je odkaz tejto vládnej koalície. Poďme. Ešte sa vrátim k tomu únosu. Pán Bugár stále opakuje takúto čarovnú formulku. Keď sa ukáže, tak potom. Tak prvý fakt je známy. Fakt je, a to nehovoríme my, to hovorí ministerstvo zahraničných vecí, klamali sme našim partnerom v otázke toho, či je pán Kaliňák na palube lietadla alebo nie. Druhý fakt je známy. K únosu jednoducho došlo. Vy ste minule argumentovali, že v Prahe sa únos dial 3 dní, u nás 3 hodiny a má to mať nejaký zásadný význam. No áno, u nás sa ten únos dial 3 hodiny, pretože sme požičali vládny špeciál za peniaze všetkých občanov a ešte asistoval pritom aj pán Kaliňák. Či vedome, nevedome, to je v zásade jedno. Takže fakty sú na stole, fakty tu máte.
ale nekonáte. K tejto téme? Takže nie. K tejto téme ešte sa vrátime. Lebo pani Remišová zás zavádza ako vždy. Povedalo to ministerstvo zavádzate ako vždy. Ja som aj minule povedal, a to isté poviem aj teraz. Že pre mňa je dôležité, že týždeň cudzí, povedzme, príslušník cudzej tajnej služby bol v Nemecku, 2 dni, nie 3 dni, v Prahe a u nás možno, že 2 hodiny alebo 3. Pre mňa je oveľa dôležitejšia otázka, ako spolupracujú tajné služby, lebo keď náhodou budú mať informácie, lebo nás neinformovali, informácie o tom, že chystá sa teroristický útok, či tú informáciu dostaneme, alebo niečo to vybuchne. To som povedal ohľadne týždňa, 2 dní a 3 hodín. Z tých dnešných výrokov to vyzerá, že tie predčasné voľby nám asi veľmi nehrozia. Poďme na ďalšiu tému, ktorá sa aktuálne ukázala tento týždeň. To je zmena na Ústavnom súde. 9 z 13 sudcov má byť vymenených na začiatku budúceho roka. Smer veľmi prekvapil svojim návrhom, s ktorým prišiel k prezidentovi, s tým, že chce voliť z týchto sudcov 90 hlasmi a prezident by do toho už nezasahoval. Opozícia tvrdí, že to je ďalší chodníček pre Roberta Fica na to, aby sa dostal na ústavný súd. Vy tomuto naozaj veríte, pani Remišová? No ja k tomu poviem 3 veci. Smer prišiel s tým, že sa chystá obrovská ústavná kríza. K tomu len toľko, že 12 rokov viete, že budúci rok budeme musieť vymeniť 9 ústavných sudcov a toto 12 rokov viete. Teraz hovoriť o ústavnej kríze je úplne absurdné. Druhá vec. Rok debatujeme s ministrom Gálom o nejakom návrhu zákona. My chodíme za ministrom Gálom, dávame mu pripomienky, on teda neakceptoval naše pripomienky, diskutuje odborná verejnosť, diskutujú právnici. V auguste tento zákon schválite na vlade. Minulý týždeň v parlamente všetci hlasujú z vládnej koalície za to ako jeden muž. A potom príde pán Glváč s návrhom, úplne prevráti stôl, poďme robiť niečo úplne iné. A ja hovorím, ale takto sa predsa riadiť štát nedá. No, odpoveď na moju otázku. Jednoducho ešte dopoviem, že nedá sa meniť ústava tak, že si niečo vymyslíte pri pive, pretože však ústava je základný dokument štátu, k nemu treba mať úctu a nie teraz prichádzať s nejakými návrhmi, ktoré sa majú vyriešiť za 2 mesiace. Vaša odpoveď? Moja odpoveď je, či podporíme tento návrh. Či veríte tomu, či verím, že Robert Fico naozaj chce ísť na ústavný súd? Ja neviem, aké sú motivácie pána Fica. Môže to byť, určite to môže byť jedna z motivácií. Druhá z motivácií je, že nemá rád pravdepodobne pána Andreja Kisku, čo by ale v žiadnom prípade nemalo byť dôvodom. Čiže to pomsta? Na takéto závažné zmeny. Pravdepodobne osobné antipatie sú dôvodom, prečo Smer chce teraz zmeniť ústavu. A to je jednoducho nepriateľné. Pán Bugár, môžete samozrejme reagovať, ale ešte doplňujúca otázka. Vy ste vyhlásili pred pár mesiacmi, že keď niekto ide z výkonnej funkcie na ústavný súd, tak vám to a priori neprekáža. Čiže v prípade Roberta Fica by vám to prekážalo alebo neprekážalo? Viete čo, my, prepáčte, takéto blbostičky neriešime. My riešime... Prepáčte, pani poslankyňa, neskákal som vám do rečí, nehovoril som ústave, hovoril som o tom, že či nám prekáža Fico alebo hocikto do takej funkcie. O ústave chcem vám práve teraz povedať. Vyprosím si, aby ste vy hovorili o tom, že vy myslíte pri pive. To, že pán Glváč príde s nejakým názorom, môžete to kritizovať. Ešte raz. Neskákajte mi do reči, lebo ja to viem urobiť a uvidíte. Budete tu plakať. A to nechcem, lebo ste žena. Takže, pán Bugár, prepáčte, nebojte sa vy nič. Prepáčte, nevymýšľame pri pive. My sme hlasovali za zákon, ktorý si myslíme, že je dobrý. Len vy a pán prezident hovoria, že to je podpriemerný. Tak necháme súčasný, priemerný, keď vám to vyhovuje. To, že príde koaličný partner s nejakým návrhom, o ktorom sme ani nerokovali, to je jeho vec. Ale že to neprejde u nás, to je zase naša vec. Skúste mi odpovedať najprv na tú otázku. Takže mali by ste problém, keby bývalý premiér išiel na ústavný súd? Ja si myslím, že jednak nechce. A jednak mal takú možnosť, však pán Kiska ako prezident mu to slúbil. Nakoniec sa neodhodlal. Premiér, minister... No. Priamo ešte raz, dôležité je, či ten dotyčný odborník. Ja vám poviem veľmi otvorene. Pán Fico asi odborník je, tomu asi nikto neuberá. Napríklad pán Kresák je odborník. Dobre, nebavíme sa o pánovi Kresákovi, bavíme sa o pánovi Ficovi. Čiže odbornosť tam asi bude. Čiže prekážalo by vám to? Viete si vy predstaviť, že potom, čo všetko sa stalo, že dostane 90 hlasov,
Však rozmýšľajme, na to máme predsa mozgové závity. To je tajné hlasovanie. Vy by ste ako zahlasovali? Prepášte, to je tajné hlasovanie. No, pozrime sa na ten návrh. Práve že právny štát v otázkach personálnych dáva, nehovorím, že striktne, ale dáva takúto inštrukciu. Ak to môžem takto povedať. Pozrime sa na ten návrh. Pán Glováč ním naozaj prekvapil. Len keď už o tom hovoríme, viete, napríklad pani poslankyňa Remišová tu hovorí niečo iné, ako napríklad pán Matovič. Ten povedal, že dá sa o tom hovoriť. Pán Matovič, dá sa o tom hovoriť. Pán Matovič pred pár mesiacmi, keď sa pozrieme na ten výrok, povedal konkrétne o 90 hlasoch, stačí táto jedna jediná vec a tým sa všetko vyrieši ústavná väčšina. Takže zahlasujete za to? My sme presadzovali, bola to naša kľúčová požiadavka, aby sa o ústavných sudcov hlasovalo ústavnou väčšinou. S tým sme aj za pánom Gálom išli. Ale v súčasnom systéme. To znamená v súčasnom systéme brzd a protiváh. Tu môže byť. Pani Remišová, jasná odpoveď. Čiže keby bol... Nie, vôbec to nie. Keď to poviem trošku vulgárne, vyšachovaný prezident z tohto procesu a 90 hlasov tam ostane, zahlasujete alebo nezahlasujete za to? To je úplne iný systém. To není jednoduchý zásah. Čiže nie. Ešte to vysvetľujem. Nie je to jednoduchý zásah do ústavy. Jednoducho to mení celý ústavný systém. Tam bude otázka, kto ich bude navrhovať, kandidátov. Napríklad my by sme si vedeli predstaviť podporu vášho pôvodného návrhu, o ktorom hovorila pani Žitňanská. Skúsme odpovedať na túto otázku. Idem na to odpovedať. Vieme, že 90 hlasov, čiže aj vy by ste boli do toho zrejme prizvaní, lebo 90 hlasov sa len tak nenazbiera. Prezident už nerozhoduje. Je to pre vás predstaviteľné alebo nie? Ale to sa nedá zjednodušiť na to, že 90 hlasov... Tento všetko, systém, ja nehovorím, že ako zahlasujete. Je to pre vás predstaviteľné? Pre nás, áno, kľúčová požiadavka bola ústavná väčšina. V takom, ale v pôvodnom návrhu pán zákona. Pán Bugár, pre vás? Ja som povedal, že u nás to neprejde. Pred chvíľočkou. Ja sa nevykrúcam. No poďme na ďalšiu tému a to sú prezidentské voľby. Ešte k tej ústavnej väčšine, pretože... Ústavná väčšina je jedna vec, ale Smer chce zmeniť celý ústavný systém. To nie je len jeden zásah, že vyškrtneme prezidenta. To je otázka, kto bude sudcov navrhovať. Prezident, súdna rada, parlament. Akým spôsobom sa budú sudcovia odvolávať? Tento jeden akt má 10 následkov. Poďme ďalej. Tie stanoviská oboch sú podľa mňa pomerne jasné. Vyzerá, že vy by ste to nepodporili z toho, čo hovoríte. Problém je, ja si myslím, že v tom, že tak krátko, tak zásadne meniť nejaký systém. Ja si myslím, že to je nemožné. Takže je možno, že ostane ten pôvodný systém a neprejde žiadna zmena. Asi áno. Poďme na prezidentské voľby. Pani Remišová, Olano sa ešte stále nerozhodlo, kto je vlastne jeho kandidátom. Je to zvláštne, pán Matovič hovoril, že to už bude pred letom. Ja sa chcem ale opýtať na jednu vec. Vy ste jedným z pravdepodobných kandidátov. A určite by ste potrebovali podporu konzervatívnych voličov. A tento týždeň ste ale v prípade takej light verzie registrovaných partnerstiev z dielne SAS sa zdržali. Čo vám konzervatívci vyčítajú? Vy sa neobávate, že prídete týmto spôsobom o konzervatívneho voliča? Budete potrebovať určite. Myslím, že ja som sa vyjadrila jasne v hlasovaní. Návrh som nepodporila. Zdržali ste sa. To je vám vyčítané. Však to je v poriadku. Každý si nesieme zodpovednosť za svoje hlasovania. Čiže návrh som nepodporila. A teraz... My ešte sme prezidentského kandidáta nepredstavili, ani zatiaľ nehovoríme, či niekoho postavíme, alebo podporíme niekoho z existujúcich kandidátov. A to povieme do konca roka v zákonnom termíne. Len veľmi krátko doriežme tieto registrované alebo občianske partnerstvá. Vidíme tu výsledky hlasovania, ono to naozaj nemalo šancu prejsť. A je vám vyčítané to zdržanie sa. Čiže ste za alebo proti takýmto veciam, keď sa zdržiavate? Myslím, že som sa vyjadrila jasne, že zákon som nepodporila. To znamená, že tento návrh z dielne SAS nepodporujem. Tým je povedané všetko a samozrejme pri každom hlasovaní je nám vyčítané, keď sa zdržíme, keď sme za, vždy sa nájdú kritici, vždy sa nájdú tí, čo nás chvália. Ja tú kritiku berem, nesem za to ja zodpovednosť. Poďme samozrejme k tomu, čo ste načali. Vy sa teda ešte rozhodujete, ešte ste sa nerozhodli. Ako vám vyšli prieskumy, ktoré ste si zadali? Ste tam úspešná, nie ste tam úspešná? My sa nerozhodujeme na základe prieskumov. Na základe čoho? My sa v prvom rade rozhodujeme, my si počkáme, koho postaví Smer, koho postaví Slovenská národná strana. V prvom rade musí byť jasné, či vo vašom tábore
máte napríklad vy najväčšiu podporu, alebo niekto iný má najväčšiu podporu. Ja len pozrime sa, že prečo sa o tom bavíme, lebo Igor Matovič nám v máji povedal, že máte zbytočné 3 milióny, pustíme si to. Máme vyše 3 milióny eur na účte a nemáme ich ako v súlade so zákonom minúť. No takže prieskumy ste si asi zadali, ako vyšli. Ešte raz, my sa v tejto otázke, či podporíme niekoho alebo nie, rozhodujeme tak. Takže máte prieskumy, ale nechcete prezradiť. Vychádzate tam dobre? Aby Slovensko malo dobrého kandidáta. My máme presnú predstavu, aký ten kandidát by mal byť. Mal by to byť človek, ktorý obhajuje charakter nepoviete štátu. Nepoviete nám, že či máte, by to byť či máte človek, túto podporu, tak mi povedzte aspoň odpoveď na otázku na to, čo ste sami už začali. A to je, že je možné, že by ste nemali nikoho. Táto alternatíva je dnes pravdepodobná? Že by ste nepostavili nikoho? Je, všetky alternatívy sú otvorené. Práve preto hovorím, že počkáme si. Je táto alternatíva pravdepodobná? Že by ste nepostavili vôbec nikoho a podporili niekoho? Všetky alternatívy sú otvorené. To vám hovorím, že či niekoho je postavíme. Je táto alternatíva pravdepodobná? Otvorená určite je. Dobre, tak poďme na pána Bugára. Pán Bugár, na začiatku sme hovorili, že sa pozrieme 15 rokov dozadu. Vy ste tu totiž v tomto štúdiu presviedčali, že nie je možné, aby Slováci Maďara zvolili do vysokej funkcie. Bolo to ale 15 rokov dozadu, pripomeňme si to. Boli také výzvy, že spojíme sa, nedovolme Maďarovi a jednak fakt Slováci, dá sa povedať, hlasovali výraznejšie, teda sa zúčastnili volieb a hlasovali proti Maďarovi. Takže zatiaľ to nie, zatiaľ to nie je zrelá spoločnosť na takéto zmeny. Už je? Ja si myslím, že je. A stačilo by to na 50%, ktoré by ste potrebovali, ak by ste sa mali stať prezidentom? Pozrite sa. Už aj to, že sme v roku 2009 založili stranu Mosheed, kde máme veľa Slovákov, kde dokonca teraz, keď si zoberiete Stropko, Svidník, Bardejov, len v týchto okresoch máme len Mosheed, 33 kandidátov samostatne na starostov, 193 kandidátov. Rozumiete? To je veľmi zaujímavá poznámka. Viete, máme prečo? Tu ešte jednu grafiku, ktorú dobre, vy veľmi viete, dobre poznáte. Viete, prečo toto je dôležité? Pozrime sa na to, lebo koho kružkovali u vás na kandidátke z roku 2016. Tam vidíme, že z piatich najpopulárnejších politikov máte troch preč. A sú to teda dvaja Slováci. To je v poriadku, tak sa rozhodli. Ale napríklad pán Šebej povedal, že Mosheed je veľmi vzácny projekt, preto bude pomáhať, preto nevystúpil zo strany. Ale a pán Šimon napríklad povedal, že tá vaša kandidatúra, že to vníma ako snahu o záchranu o mostu Híd, tak, ale nemyslí si, že to bude úspešné. Čo očakávate od pána Šimona, prosím vás, že ma bude hladkať po hlavi, alebo čo? To určite, že nie. Ale ešte raz sa vrátim k tomu. To znamená, že tam, kde nežijú Maďari, keď toľkí Slováci alebo Rusini sú ochotní len v mene mostu Híd, to znamená, že už to nie je tak rozdelené, že Maďara nikdy. Dobre, ešte jedna otázka k tomuto. Čo sa týka opozície, tam zaznievajú hlasy, aj teraz sme to počuli, že je možné, že by jednak nepostavili kandidáta svojho a jednak prípadne ho stiahli pred prvým kolom kvôli tomu, že by sa obávali toho, ako to prvé kolo dopadne a kto do toho druhého postupí. Na druhej strane napríklad pán Krajniak ten povedal, rezolútne nie, on určite pôjde do toho prvého kola. U vás je to ako? Vy keby ste videli, že teoreticky môže nejako nepríjemne z vášho pohľadu dopadnúť to prvé kolo, tak by ste mohli odísť? Samozrejme, budeme o tom rozhodovať vtedy, keď to bude, ale viete, ja nepredpokladám, že totiž tie prieskumy verejnej mienky vždy dávajú len určitý trend a nie výsledok. To bolo aj pred voľbami. To je aj teraz, rôzne prieskumy dávajú určitý trend. A k niekomu, napríklad takému, ešte ktorého alternatíva si ich vôbec neurobiť? Neverím, ale dobre. Ak teda niekomu ten trend ukazuje takému, ktorého nechceme na tom poste, že rastie, no tak potom treba rozmýšľať, ale zatiaľ tane. Napríklad pán Krajniak to povedal úplne jasne. On tam pôjde. Čiže u vás je to takéto rezolutné, že však určite neodídete? Nemám dôvod odísť. Tá situácia. Keby sa vyvíjalo tá situácia. No dobre, ale keby. Keď napadne sneh, povedzme, 20. októbra, tak chytím lopatu na sneh. Pán Bugár, nechcem, aby ste sa teraz vzdali kandidatúry. Ja sa len pýtam, že či uvažujete aj týmto spôsobom. Uvidíme, či to bude reálne. Zatiaľ neuvažujeme takto. Dobre, poďme sa pozrieť, kto z vás presvedčil viac divákov. Vidíme, že výsledky dopadli tak, že pani Remišová má 84%, pán Bugár 16%. Dopredu som vám to avizoval, lebo nie sme facebooková strana. Nerozhodujeme na základe emócií. Vášho Foxteriera som videl na Facebooku. Ale ešte raz. Politiku robíme. Politiku robíme v regiónoch. Len teraz cez víkend som bol v štyroch rôznych.
Ale to chodíte asi tak ďalej. To znamená, že vieme, čo ľudia chcú. Dobre, áno. Tak som rád, že ste... V župných voľbách dokonca sme dopadli najlepšie zo všetkých strán. Čo sa týka v počte županov, vy ste nemali ani jedného. Takže do regiónov chodíme aj my napriek tomu, že sme aj na Facebooku. Som rád, že teraz ste teda v regióne neboli, že ste boli u nás. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme. No a ďakujem aj vám, že ste s nami boli. Vidíme sa na budúci týždeň a medzi tým nás môžete sledovať aj na našej facebookovej stránke, kde napríklad nájdete nielen informácie o ďalších hosťoch, ale aj o tom, čo sa do dnešnej relácie už nezmestí. Pekný zvyšok víkendu.